Pár dní nevyšlo videjko a určite som vám chýbal a preto tento úvod nebudem nijak ďalej zdržovať a otvor si popisok, pretože tam je niečo špeciálne. No a my poďme do videjka. Takže čau všetci, ja som Multaj a vypravím sa ti ďalšie videjko zo série Clash of Max. Dnes to je náš TH14-kový maxnutý účet. Jeden týpek, takto na úvod hovorím, že písal, že hovorím Clash of Max séria, ale tento účet nemám nikdy, že som nemal maxnutý. Mal som raz maxnutý úplne do maxu a taktiež hovorím max, pretože rozlišujem Rush sériu, Start sériu a Max sériu. Tu Start sériu taktiež niekto písal už v prvom dieli, že či to budem Start hovoriť až do konca, ale áno, budem. No a takto na úvod nebudem nejak ďalej zdržovať, ja chcem len povedať toľko, že dneska nás toho čaká veľa, takže ak si tu nový, nezabudni si odber, pretože sa snažíme do konca roka dať 5000 odoberateľov, už tomu začínam veriť čím ďalej tým menej, takže poďme hitnúť aspoň do konca roka tú 4000, to by sme mali dať určite, ak tu nedáte, tak ja skončím s YouTubeom na Vianoce, takže vám to teraz tak hovorím a... Proste dajte ten odber, dajte ten like, no a my poďme rovno do hry. Ja som teraz pár dní netočil, pretože nebolo čo točiť, boli Clan War League, bolo proste toho tak nejak, neže veľa, ale skôr málo takého nejakého kontentu a povedal som si, že ja nebudem nejakým spôsobom siliť kontent. A preto vám to aj teraz hovorím v tomto videjku. Preto nevychádzajú už videjka každý deň, pretože nechcem siliť content, nechcem to mať také, že jedno videjko je o tom, že vyupgradujem jeden air defense, druhé videjko bude o tom, že dám druhé air defense. Proste keď budem mať chuť, budem mať loot a budem mať proste všetko, tak jednoducho natočím videjko, vyjde videjko a podobne. Gamebox removneme, lebo nám to zavadza. Prepneme si na progress base hneď, ako to bude možné. A zatiaľ si povieme, čo sa tu zmenilo. Boli Clan War League, rozbor celý, asi som nejakým spôsobom, neviem či robil, nerobil, asi skôr nie. I keď možno aj áno, neviem či sa mi bude chcieť, možno áno, možno nie. Každopádne máme tu nejaký loot v treasury, máme tu nejaký loot u seba. Vardena som rozmýšľal, že by som dal upgradovať popravde, ale ja nemám, čo to, 70% off of super troops, lol, tak to je cool, to si aktivujem super wallbreakerov, v tom prípade bum bum, 70% akcia, no tak to beriem, to som ani nevedel, ty kokso, to beriem hned, toto je jasná voľba, kámo, to sa aj vám určite hned oplatí. Berte super wallbreaker, teda, no však vlastne super wallbreakerov, že koho iného, však to sú najlepší super trupovia super wallbreakery. Každopádne Royal Championka sa mi stále upgradeuje a proste ja neviem, ja len takto vyzberám toto, aby som to mal na fullku, nebudem používať žiadnu runu ani nič podobné. Ja som v jednom z videí hovoril, že teda nech hlasujete, že koho mám vyupgradovať ako ďalšieho. A najviac tam bol Mighty Yek a tuším Electro O. Nie som si teraz istý, ale ja zatiaľ dám asi pravdepodobne teraz upgradovať. Najradšej by som dal upgradovať Mighty Yek, ale ja dám Oulku, lebo sú všetci na štvorke, takže ja pôjdem asi vždycky jeden level. Keď budem mať veľa dárku, tak dám proste to najdrahšieho, keď nie, tak dám proste toto. Takže dám Oulku, aby som mal proste 4-4-4. Hej, aby ste to videli, samozrejme Unicorn na 10. Unicorna som si dal na Royal Championku, pretože sa mi to zdá byť lepšie. A už konečne si môžeme dať progress base, kde vidíme, že máme všetky air defense na max, což je super. A dnes dáme upgradeovať, dúfajme, že všetky tri túto Wizard Tavery. Jeden budeme hemrovať, druhý dáme upgradeovať a tretí budeme musieť dokupovať cez loot a podobne. V laborke nám to taktiež všetko skončilo, čož znamená, že môžeme dať jedno z týchto dvoch vecí. A keďže tuto máme Book of Fighting, Book of Spell budeme zase predávať na konci sezóny, tak ja si myslím, že Book of Fighting... OK, viete čo? Nie, začneme tým, čo som si istý. Som si istý tým, že dám jeden hammer, vlastne Hammer of Building, boom. A boom, OK. A dáme to na Wizard Tower. Prvý Wizard Tower, ktorý uvidím na max. Doteraz som nevidel ešte Wizard Tower na max, takže boom, boom. Krásna level 14, výborne, perfektne, už máme, wow, extrém, jak tá svieti tá zelená, to je cool, tady ja vám to ukážem prstom, tam, vidíte čo myslím, hej, wow, extrém, no a tieto dva, jeden by mal vysť za goldy, boom, a keď si vyzbieram vlastne všetken loot z treasury, ale že úplne všetken, kde mám tuto treasury, ešte 2 milióny, čo znamená, že mám 6 miliónov a chýba nám 10 miliónov, čož je vlastne 100 pointov v CVL a 100 pointov v CVL sa mi neoplatí kupovať. Pretože pre vysvetlenie 120 pointov stojí už hammer. Ja si môžem teraz 7 dní počkať na hammer,
Takže bohužiaľ Vizartavrky na max nedáme všetky, ale chcel som ich dať, každopádne to nevadí. Ale už sa teším, keď budem mať všetky tieto Vizartavrky, tak po nich už idú tieto Archer Taverky, ktorý je mega moc, aj tieto kanóny, to bude perfektné. Každopádne tuto vidím za Elixir, že nám chýba vlastne ešte jeden ten Dragon Rider. Takže ja za Elixir, keďže nebudem dávať Vardena, tak si myslím, že môžem dať takto jedného Wildera tuto. No a keďže za jeden deň nám končí Royal Championka, ktorú určite nebudem upgradovať na vyšší level, pretože nemám vlastne Dark na to. A ak sa nemýlim, tak tuto v reward liste je všetky 3 runy, ale tých všetky 3 runy sú ešte mega ďaleko a to budeme... Aha, je to trošku rozdielne, čiže jedna runa, že by som už prešiel, a druhá runa, ja už som prešiel tie runy. Aha, to som nevedel, že tentokrát to dali v season tak na začiatku. Tak to je celkom zaujímavé, ako actually tá Rune of Dark je stále na konci, čo už nevadí. A tady je ten event, že 70% na supertrupov, čo je cool, hej, ty kokso. No a teraz za zvyšný elixír už v laborke môžeme dať iba tohoto Dragon Ridera, že Ram Ridera. Ale my si ešte vyzbierame tento zvýtok a poďme dať v laborke, presne nám to vychádza. Ja by som dal toho Dragona. Dáme toho Dragona na level 9, pretože som sa tak rozhodol a proste ho dáme na vyšší level. A rozmýšľam o tom Bug of Fighting, že by som ho možno aj teraz využil, ale nie, dáme ho upgradeovať, počkať, ja mám jeden Bug of Fighting už, joj, tak to určite využijem, bum, dáme to tam, nech máme Dragona na level 9, a chýba nám tuto Ram Rider, ja mu furt hovorím Ram Rider, ale máme v THčku runov elixír, nemáme runov elixír, to je taká škoda, akože z Gold Passu si ho môžem zobrať, ej. Môže si zobrať mnoho elixír a využiť to na ten upgrade v laborke, ale ja by som bol radšej, keby som to využil na book pri Vardenovi. Takže ja tú laborku asi teraz nechám prázdnu, veď halo, chýba nám tam posledný trop, tak ako ja nebudem teraz hneď upgradovať posledného tropa, hej, akože a Dragon Ridera aj tak nepoužívam, takže ako kto sa o to nejakým spôsobom stará, hej, akože jasné, mal by som, ale myslím si, že netreba. Ešte nám stále zostáva jeden builder a ja by som teda s dovolením za toho jedného buildera dal airbombu, buď airbombu na level 5, aby to bolo vlastne 5 a potom 6 a 7 a 8, oh my god, tie bomby budú veľmi, veľmi ťažké, ale teším sa na level 9 týchto bomb, lebo sa im mení výzor a ja som neskutočný maniak na zmenu výzoru. Nechcem robiť pre content to, že kúpim za tých 100 medailí tých 10 miliónov goldu a dám to upgradeovať, pretože je to veľmi veľká blbosť, keď môžem za 120 mať instantný upgrade 15 dní a nemusím nič čakať. Takže asi to nebudem robiť a nerobte to ani vy, neoplatí sa toto kupovať, pokiaľ to není jedna jediná ona alebo dve, ešte možno by sa oplatili. No a s upgradeou teda ešte rozmýšľam, čo dám, ja rozmýšľam, že dám tú bombu. Eko bomba trvá 2 dní, budem tam mať nejaký ten chill medzi upgradeami, milión to stojí, takže teoreticky by som mohol dať hradbu, ne, dáme túto, dneska žiadne hradby. Dneska bohužiaľ žiadne hradby nedáme, pretože nemáme na to loot. No a takto, keďže sme v Titánke, tak si poďme nájsť oponenta, ktorý bude mať nejaký spôsob, nejaký loot, aspoň neviem koľko, neviem, vy sa často pýtate, že Boltaj, a koľko je minimálny loot taký, ktorý berieš, a tak ďalej, a tak ďalej. Treba z tento loot je taký pekný, ako ja nepotrebujem nejak extrémne, že milión, alebo one 100 tisíc miliónov a čo ja viem čo, ja si zoberiem niekedy aj 500 tisíc proste, mne stačí úplne bohate 500 tisíc lootu. A vysvetlím vám, prečo mi stačí 500 tisíc, pretože keď dáte 20 útokov za deň, tak vám stačí 500 tisíc, ale keď dáte len jeden, tak vám nestačí 500 tisíc, hej. Ja napríklad teraz pomenej hrám a pociťujem veľmi silno to, že to pomenej hrám, to je jedna vec, a pociťujem to veľmi silno aj v loote, aj na malom účte, aj podobne. Každopádne nelákajte sa, není to dôvod, že by ma to nebavilo alebo niečo podobné, ale mám nejakú prácu, proste akože nejaký štýl a už to toľko nehrotím, to kleško nie je na to teraz čas, cez prázdniny to mám veľa, ešte riešim aj ten server, ktorý teraz hrám, pretože si užívam to hranie toho servera, čiže tam venoval som dosť času. A podobne, Pôrnik, Šopa, nenávidím toto celé. Dáme Vardena teraz, kým sú zgrúpení a dáme aj Rage, majú ešte Varden efekt. Toto aj zafrizujeme a mohol som ešte zafrizovať aj oné, aj ich. Neviditeľním to celé. Neviem, čo som to urobil za kravinu. Mal som si jeden freeze nechať. Kvina, ty bojuješ túto proti najmaxnutejšej hradbe, nemôžeš ísť o jeden blok vedľa, aby si zničila tú nemaxnutú hradbu.
proste nie. Nevadím, mne nešlo o TAčko, mne išlo šťastie o ten loot, hej, ktorý, vidíte, šťastí máme, hej, takže to bol môj cieľ. Každopádne, fest by ma zaujímalo, že aké máte plány na tieto prázdniny, pretože už sú v plnom prúde, už začali nejakým spôsobom, takže mi dole do komentáru ako dnešnú challenge na toto videjko napíšte, že či máte nejaké výlety cez prázdniny, či idete niekam s rodinou, či chodíte na dovolenky, či idete do zahraničia a ste zaočkovaní, alebo proste čokoľvek ostatné, jednoducho mi napíšte, že či idete niekam. To by ma fakt zaujímalo, pretože my napríklad ideme na stredné Slovensko okolo augusta, takže by ma zaujímalo, jak sú na tom ostatní ľudia. OK, 500 tisíc a tuto máme 300 tisíc bonus, trofy bonusu, OK, výborne. To je dôvod, prečo si myslím, že sa neoplatí lútiť nízko v ligách, pretože tu vidíte, že môj bonus je 2200 dárku, 320 tisíc a 320 tisíc. To je proste len za to, že zaútočím, hej, to je extrém. Nech tie air defensky, ja si to ešte raz vyzdiem v celej base. To keď bude celé zelené, tak to bude extrémne, ty kokso, to som fakt zvedavý na to. Každopádne všetkých 6 builderov nám teraz workinguje, alebo jak to povedať, pracuje s tým, že za jeden deň a 9 dní máme Royal Championku, za 2 dní máme bombu, takže v kúde môžeme za 6 dní máme 2 Wizard Tavery, takže tam určite za 6 dní potom dáme ďalšie videjko a tak ďalej a tak ďalej. Dávaj lajky, odoberaj toto videjko, sleduj ten popis, pretože tam je niečo špeciálne a bude ešte bližšie videjko, možno už bolo o tom, takže naozaj si ho otvor a nezabudaj Motrix, so si svojím názorom, Mišekom a podstom a my sa vidíme nejaký ďalšie, takže čau.